Dobrý deň, prajem. Viete čo, ja vám volám, lebo ja som svedok v prípade Kuciak. Dobre vám volám? Vy ste tajomnička? Aha, jasné. Viete čo, chcel by som nechať odkaz teda pánovi Paludovi, že som svedok v prípade vraždy Jana Kuciaka. Chcem vypovedať v tejto trestnej veci aj o osobe Aleny Žužovej, aj o objednávaní vraždy Jana Kuciaka u mňa v januári 2018. A aj vysvetľujem v listoch, prečo som nemohol. Áno, u mňa objednával jeden človek vraždu Jana Kuciaka. Jan... Poslal som to už písomne. Michal Anderson sa volám. Rodné číslo 8012 03 7748. Poslal som aj e-mail. Takže, dobre. Tak mám to poslať ku vám, hej, zase tieto veci. Áno. A chcem sa ešte opýtať, už bolo vytýčené odvolacie konanie? Termín odvolacieho konania? Dobre, dobre. Tak môžete im prosím odkázať, že som volala. Dobre, majte sa. Aj vám. Takže som zavolal pani súdnej tajomničke, ktorá je zastupovaná momentálne. Nie je to tam, nie je tam, ktorá má byť, ale teda vedia o mne, ona tvrdí.